V okolí Zámockého rybníka vládne čulý stavebný ruch. Uskutočňujú sa tu práce na revitalizácii zámockých záhrad, ktorá je pokračovaním úspešne zrealizovaného projektu bylinkovej záhrady. Mesto pre tento účel získalo dotáciu vo výške 538 921 eur na projekt s názvom Zámocké záhrady v Holíči prvá etapa, ktorý je podporený v rámci programu Interreg VA Slovenská republika Česká republika. Partnerom uvedeného projektu je občianske združenie Prúvodce parkem Baltice. Počas tohto a budúceho roka v okolí Zámockého rybníka vzniknú nové chodníky, vrátane dvoch náučných chodníkov s popisom fauny a flóry. Uskutoční sa úprava a vysadba brehov rybníka, ako aj úpravy prilahlého územia s parkovým mobiliárom. V rámci projektu, ktorého cieľom je rozvoj záhradného turizmu v prihraničnom regióne, bude riešená aj rozsiahla marketingová a propagačná kampaň zámockých záhrad v prihraničnom území. Projekt je podporený z prostriedkov Európskej únie, zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky a zdrojov mesta Holíč. Mesto získalo v júni tohto roku na základe žiadosti aj ďalšiu dotáciu vo výške 67 tisíc eur. Prostredníctvom týchto účelovo viazaných finančných prostriedkov z Ministerstva kultúry so spolufinancovaním z rozpočtu mesta Holíč bude zrealizovaný projekt pod názvom Obnova národnej kultúrnej pamiatky Dom Mešťanský Radový. V rámci rekonštrukcie sa uskutoční obnova fasády a oprava dobových okien na budove, v ktorej v súčasnosti sídli Mestský úrad v Holíči.